World Cup. Jedeme. World Cup. Ideme Raf. No ideme? No však už nahrávame. Dobre. Nahrávaš? Tak to nehaj. Takže čaute, vážení posluchači. Takže Prihovoráme sa vám. plníme sľub, ktorý sme dali. Plníme sľub, ale budem úprimný, nebolo to vôbec ľahké sa dostať k nahrávaniu alebo k točeniu. Nedalo sa dokopať k tomu, takže aspoň teraz, poslednú noc. Tak sa hovorí furt nieco. Poslednú noc sme to stihli. Sunsetík nám akurát zapadol. Máme po sunsetíku, ktorý... 5 minút späť. Posledný deň tu, chcel som si vychutnať sunsetík, ale nevydalo, ale nevadí, ešte ich bude. Tak sme si tu takto urobili, ako môžete vidieť, máme estetické črevo. Máme proste estetické cítenie a vyrobili sme si tu takéto štúdijko. Čo to je? Je to palma, či nie? Ty máš, tento je palmička? No moje najobľúbenejší strom, proste palmu. Taký nejaký kvietoček. A tuto, čo to je? Co ona robí tu? To je nejaká Aténa, bohyňa lásky. Ale ako hovorím, dobre. To mám takú nahladkanie. Tak, lebo ich bolo málo. Tak. A tak, no určite môžete očakávať, kedy už v nedeľu môžete očakávať podcast a rozmýšľam práve, že či si budem brať servítky pred ústa, alebo nebudem, lebo už by sme naozaj potrebovali, že hovorili sme si, že keď budeme veľkí, že spravíme nejakú platformu platenú, že kde budú také spicy veci, ale už rozmýšľam, že aj teraz, aj keby to mal byť jeden človek, lebo neviem, či sa neviem, či sa všetko môžem vyjadrovať, ale zase nič také hrozne sa nestalo zase. Nebudem to zveličovať. Nový klobučík, ja som chcel klobučík. Nakoniec som si kúpil, boli sme v dedinke Pepka Námorníka, to sa viacej dozviete potom, teraz to moc nevidno. Som si kúpil. Tak som sebe kúpil cap a kúpim si možno aj klobúk potom. Uvidíme, ak pôjdem okolo toho, lebo neviem, či budem mať cestu ešte dnes. Na klobučík. Dáže drip. Nech je vidno do ksichtu. Len brýle neudrží. Neudrží brýle, ale takto to má. Aké techno. Ty vole, škoda. Takto to má akurát, takto je to. No, kto sleduje TK Boys na Instagrame, čo by ste mali každý, tak mohol vedieť, alebo vidieť nejaké menšie nejaké úryvky z toho, čo sme co oni robili, co oni nerobili. Už sa nám to teda kráti, zajtra cestujeme domov a tešíme sa na vás, na nahrávanie. Dúfam, že aj vy. No a neviem, čo by sme povedali. Dneska ideme na rozlúčku do Hell or Heaven. Do takzvaného, áno. Niekto to volá nebo, niekto to volá peklo, volaj si to ako chceš. Pre mňa je to oboje, ja som doma všade. A je to nezvyk uvidíme, či tam na kameru. Už ani som si neuvedomil. Furt kúkam tak do kraja. Ja úplne som pozeral. Ale ani mi to nevadí, lebo sa tam chcem pozerať, lebo to je ešte pekne, tak čo mám robiť? To je to pekne. Nebudem sa hrať na niečo, čo nie som, nie? Môžeme uhľadať. No a dneska skúsime ešte. Nesľubujeme nič, hovorím, ale skúsime niečo dneska ešte upiesť tam, lebo zatiaľ moc nevydalo. Ale nevadí, no. Určite odídeme s odsťou odtiaľ, toto sa nemusíte bať. Nikto. A toto je taká menšia videovsúka, asi do 2-3 minút to bude končiť, lebo nechávame si všetko na... Je mi to jedno, či do 2, či do 20, či do koľko. Nie, to musí ísť asi toto na YouTube, či? Koľko o tom bude, no to pôjde na YouTube jednoznačne. Takže vlastne toto je historicky prvé video, vítajte pri našom prvom videu na YouTube. Toto je prvé video na YouTube. Špeciál. Teraz som si uvedomil moju žuvačku a dúfam, že to tam... Špeciál z balkóna, z Malty, či zo strechy a hneď aj viem, na čím idem krútiť hlavou v nedeľu. A týka sa to tejto strechy. To... Vidieť to nebudete, ale cítiť to môžete skrz náš opisovací, lebo... Skúsim vás to opísať tak, aby... Vlastne začala sezóna nejakého plenia, alebo
Neskutočné, čo sa tu dneska robí. Je to crazy. To, mi to prípada ako na ihrisku, keď bol vždycky tam ten hnoj vzadu, vieš, úplne No, taký, a keď si išiel tam kopať roh, tam napravo, ako v Tomu- rohu, kde sa tá tráva vyhadzuje. Takže to bol menší lík, čo sa asi deje tu dneska. A ten futbal bol o 7. O Dneska? 7 bol futbal, no nestihli sme ani to. Bohužiaľ, Lebo domáci štadión majú túto kúsok a hrajú doma a hrajú kde si inde aj tak. Takže neviem, ako to tu chodí. bohužiaľ, tréning som nemohol dať tento týždeň, nemohol sa to uskutočniť, lebo teraz už tam troška odpuchnuté, ale nebolo to dobré, je to podľaté, takže oznamujem, že vynechávam aj nedeľnejší zápas za zeleno-biele farby Tatran. Ale budúci týždeň si myslím, Ja že tam budem. urobíme všetko preto, aby som bol na placi, ale Jojky Polka Myš, a.k.a. Mbapečko tam bude. Mbapečko je vo forme oddychnutý, nabitý, Ja som hladový. morskými lučami slnka, takže Dneska som sa troška pripiekol, ale je hladový ako Je- tenkrát poprvý na majku, jak hovorí Ektoš. je to dobré, lebo keď som pozeral počasie doma, tak nedeľa 13 stupňov cez zápas. Ideálne podmienky na futbal. Není horko, Zima, Taký nebudeš skok, vieš, taká. že ideš z 33 do 13. Proste takéto klimatické zmeny sme si sami dobrovoľne na seba ušili, takéto šoky a Alebo uvidíme, ako sa s tým popasujeme. Ja si myslím, že si dokážeme. Budeme si musieť na to zvykať. A teraz ma tak napadlo, že keď budeme natáčať, tak neviem, že či sa nedáme z profilu, lebo keď sme proti tej kamere, tak sa kúkame po strakách, po vradách. Ale nevadí. A tak zase tomu To oni musia takzvané- tiež rešpektovať, že Tak to nemajú na výber. to nie je len tak, že Nemajú že na sa výber, nedívame budú po ničom. Proste lietajú tu čajky, lietajú tu, Balalajky. je tam, proste ukážeme ten výhľad, výhľad, Môžem zobrať potom kameru. jacuzzi proste, chápeš? Chápeš to? Palmy, je to. Ideme dať, nie že room tour, ale No, roof tour? urobíme iba toto, Ale neviem, či som dobre povedal. Roof tour. cújčko. Tak teda, tu máme, To mohol nechať asi otočené, lebo neviem, ako to zoberie YouTube, vieš. a je to stále otočené, aha. Ako keby, že... Takto to rob. Dobre, dobre. Takže tuto máme naše kráľovstvo. Tu naši dvaja spoluzajazdníci, pomocníci, spolubývajúci. Chceli kráľovať dneska, ale povieme vám, prečo to dneska nevyšlo. Keď budeme krútiť hlavou. Bohužiaľ, alebo dík, neviem čo povedať, ale nevidno na more, ale More Je je to na jedno. druhej strane totiž. Takže. je tu teplo, morečko je tu kúsok, pekné. tu je Mbapečko. Morečko vám neukážeme ani z izby, lebo sme vychytali izbu na prvom poschodí medzi stenami, tam tu má celý deň taká istá, jak v noci. To... Izbu nevyhovovala, lebo tam bola furt tma, takže som mohol spať, to ma bavilo. Aj rád pospím. Tu máme techniku, repračík a mikraky. No a tuto ukáž sad, tuto je park. Počkaj, idem ukázať, áno, táto strana. A tu má niekto izbu. Takže tuto je taký park, veľký, tam sme minulý rok hrali futbal. A tam vzadu, tam sú, čo to sú? Solné, ťažia tam sol, nie? No ako solná farma. Hej, ťažia sol. Dobre, koľko to má? Z moža. 9 minút. No tak na 10 to natiahneme, až tam môžeme dať aj reklamy nejaké. Čo si o tom myslíte? Budú prvé YouTube Mám mami? taký pocit, že Si kúpime indianku za to. technický typek bude mať veľa roboty. Nie, že A to veľa musíme my strihania. nahrať už dneska, nie? Už my dneska nahráme. Že máš To tam prístup, normálne dáme, No, bez strihu. No, tak to tam šlahneme, hej. Ale zdravíme Adama. Zdravíme Bang, bang. Comika, a.k.a. technického typka a dúfam, že FIFA je v plnom prúde naštartovaná a zdokonaluje svoje schopnosti. Takže tak. World Cup. World
Cup. A čekuj link in bio, musíme tam dať naše Instagramy. A to je menšie video vsúka z Malty. A velice amatérská, koľko môžete vidieť, že kamerujem po strakách po vranách. Ako som spomínal. A ja sa nedívam do kamery, ale... Takže, aké dáme nejaké ukončovacie znamenie? Nejaké. Odchod.